Zaujímavosti, skutočné prípady, ktoré otriasli svetom, história, film a aktuálne témy. Moje meno je Rado a dnes sa pozrieme na príbeh, ktorý je pre súčasnú dobu veľmi aktuálny. Hlavnú úlohu v ňom zohráva dvojica tínedžerov Michelle Carter a Conrad Henri Roy III, ktorých vzťah ukončila predčasná smrť. Výrazne sa o ňu zapríčinila samotná Michelle, avšak inak, než by ste možno predpokladali. Dá sa povedať, že prinútila cez SMS správy svojho priateľa k samovražde. Nech to znie akokoľvek neuveriteľne, keby si Michelle v osudný večer odpustila svoje SMSky, ktoré posielala Conradovi, mohlo byť všetko inak. Jeho myšlienky na samovraždu sa však začali formovať ešte oveľa skôr. Conrad Roy sa narodil 12. septembra 1995 v americkom štáte Massachusetts. Jeho dospievanie poznačilo niekoľko udalostí aj psychické problémy, s ktorými neúspešne bojoval. Kombinácia týchto faktorov viedla až k tomu, že začal myslieť na to, ako sa sám pripraví o život. V detstve sa stal obeťou domáceho násilia zo strany vlastného otca, ktorý ho bil, a o nič lepšie sa ku nemu nesprával ani starý otec, ktorý ho síce netýral fyzicky, ale chlapcovi ubližoval po psychickej stránke. Na druhej strane sa snažil viesť normálny život. Dokonca svojmu otcovi a starému otcovi pomáhal v rodinnom biznise a popri tom navštevoval večernú školu, odkiaľ si odnášal výborné výsledky. Bojoval však s depresiou a sociálnou úzkosťou. V rámci liečby dlhé roky užíval lieky, tie neskôr viedli aj k jeho predávkovaniu. Keď sa Conradovi rodičia rozviedli, bola to posledná kvapka v pohári a iba 17-ročný chlapec s celou budúcnosťou pred sebou sa v októbri roku 2012 pokúsil o samovraždu. Bola prvá z celého radu ďalších pokusov a myšlienok, ktorých sa nedokázal zbaviť. Túto samovraždu mu vyhovorila práve Michelle, s ktorou sa zoznámil iba krátko predtým. Sama vedela, aké je to bojovať s depresiou, dokonca trpela aj poruchami príjmu potravy a tak sa ju rozhodol počúvnuť a od svojej samovraždy ustúpil. Dokonca mu Michelle odporúčila aj odbornú pomoc. Vyzeralo to, že práve ona môže byť jeho svetlou nádejou do budúcnosti. V tomto období by sa dala považovať za dobrú priateľku, ktorá mu bola nápomocná a záležalo jej na tom, aby sa Conrad dal dokopy. Tento scenár sa v najbližších rokoch zopakoval ešte niekoľkokrát, až napokon Michelle zmenila svoj názor. A zrazu videla v Conradovej samovražde akési riešenie ukončenia jeho problémov. Ich vzťah sa dal považovať za zvláštny. Zoznámili sa na Floride a napriek tomu, že bývali od seba približne 56 kilometrov, za 2 roky ich vzťahu sa naživo stretli spolu iba 5 krát. Tento scenár na bežný tínedžerský vzťah nesedí, avšak ako alternatíva za fyzický kontakt im slúžila komunikácia cez telefón. Konkrétne si sústavne písali SMS správy a dá sa povedať, že si vybudovali vlastný virtuálny svet. 13. júl 2014 bol ďalším z dní, kedy Conrad zvažoval, že sa pripraví o život. Komunikáciu s Michelle udržiaval pomocou SMS správ, v ktorých jej svoje úmysly priblížil. Tentokrát ho však od samovraždy neodhovárala, práve naopak. Ubezpečila ho, že sa postará o jeho rodičov a zároveň vyžadovala, aby jej prisľúbil, že dnes to konečne urobí. Dokonca Conradovi vymyslela plán, ako sa má zabiť. Poradila mu, aby zaparkoval na miestnom parkovisku a vo svojom aute sa priotrávil oxidom uhoľnatým. Vraj je to rýchla smrť, pri ktorej iba zaspí a v priebehu niekoľkých minút bude po všetkom. Michelle s ním v tento moment fyzicky nebola, neustále s ním však udržovala konverzáciu cez SMS správy. A to sa mu napokon stalo osudným. Conrad dlho váhal, dokonca mu záležalo na tom, aby si jeho rodina bola istá, že ich mal rád. Michelle ho však stále podporovala a presviedčala, aby išiel do toho. Netvrdím, že tvoji rodičia chcú, aby si to urobil, no rozhodne to budú akceptovať, napísala mu. Rodičia ti skúšali pomôcť, každý to skúšal, no prišiel si do bodu, kde niet pomoci. Dokonca už ani sám sebe nepomôžeš. Musíš o tom prestať premýšľať a proste to urobiť. Dohodli sa, že na parkovisko pôjde o 9. večer a tak sa aj stalo.
Sedel v aute, o svojom čine však nebol skalopevne presvedčený. V istý moment si 18-ročný chlapec dokonca povedal, že to nezvládne a svoju samovraždu si rozmyslel. Vydesený vyšiel von z auta. V tomto momente bola Michelle jediným človekom, ktorý ho dokázal zachrániť. Stačilo mu napísať, že urobil dobre, keď si to rozmyslel. Namiesto toho ho podporovala, priam až navádzala na spáchanie samovraždy. Napokon sa tak stalo. Konrad nastúpil späť do auta, odkiaľ už nevyšiel živý. Napriek tomu, že išlo o samovraždu, predsa len si niekto odniesol následky. V roku 2015 Michelle zadržala polícia a obvinila ju z neúmyselného zabitia. V čase úmrtia Konrada mala iba 17 rokov. Napriek tomu bola za svoje skutky riadne súdená. Nezavraždila ho priamo ona. Do väzenia ju však dostali SMS správy, ktoré Konradovi posielala. Jej právnik dokonca tvrdil, že Michelle vlastne skúšala svojemu priateľovi v samovražde zabrániť a vyhovoriť mu ju. Konrad však už bol rozhodnutý a tak mu nedokázala zabrániť. SMS správy však tvrdili niečo úplne iné a súd tejto teórii samozrejme tiež neuveril. Dôkazy boli celkom jednoznačné. Človek, ktorý chce niekomu zabrániť v samovražde, predsa danej osobe nepošle podrobný návod, ako ju vykonať a nepodporuje ju v tejto myšlienke. Prelomovým dôkazom navyše neboli iba tieto SMSky, ale predovšetkým telefonický hovor. Keď si Konrad svoju samovraždu rozmyslel a vystúpil z auta von, ako prvé zavolal Michelle. A tento moment bol rozhodujúci. Mala šancu, aby ho podporila v tom, nech sa vráti domov. Stal sa však pravý opak a preto sa vrátil späť do auta, z ktorého už nevyšiel živý. Sudca sa vyjadril, že Michelle dostala svojim konaním obeť do toxického prostredia, odkiaľ mu neskôr nepomohla. Bolo to z jej strany bezohľadné a nerozvážne. Vraj spravila dve zásadné chyby. Prvou bolo jej vyjadrenie, aby sa Konrad vrátil do auta a pokračoval v pláne. Tou druhou, možno ešte závažnejšou chybou bolo, že o tom nikomu nepovedala. V júni 2017 bola Michelle právoplatne odsúdená za nabádanie k samovražde na 15 mesiacov väzenia. Tento prípad upozorňuje na nebezpečenstvo depresie a ďalších psychických ochorení. Preto ak si všimnete, že by niekto vo vašom okolí potreboval pomoc, neváhajte a konajte. Môžete mu tak zachrániť život. Pretože aj smrti Konráda Roya sa dalo predísť. Toxické prostredie a vzťah ho však priviedli až do hrobu. Michelle sa dostala z väzenia na slobodu už po 11 mesiacoch vďaka svojmu dobrému správaniu. Či bol tento trest adekvátny, je otázne. Jedno však ostáva isté. Keby konala inak, Konrad by dnes ešte mohol žiť. Príbeh skutočného Romea a Julie, ako seba a Michelle nazval sám Konrad, ožil v dvojdielnom dokumentárnom seriáli s názvom Milujem ťa, teraz zomri, z dielne HBO. Seriál nahliada do detailov prípadu samovraždy cez SMSky, ktorá obletela celý svet. Okrem toho, otvára otázky duševného zdravia a moderných technológií, ktoré sú aktuálne pre dnešnú dobu. V neposlednom rade sa pýta, či môže byť tínedžer týmto spôsobom zodpovedný za samovraždu niekoho iného. Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite dať like a odber a sledujte nás aj na budúce. Buďte smart, buďte interes.